Každý deň o zákazníka bojujú tisíce firiem. Trh je presýtený akciami, zľavami a vernostnými programami. Ľudia majú desiatky kariet a aplikácií, no lojalita je slabá a konkurencia obrovská. Podnikatelia hľadajú spôsoby, ako prilákať nových zákazníkov do svojich prevádzok. Investujú do reklamy, sponzorovaného marketingu a kampaní, no výsledok je často slabý a krátkodobý. Zákazníci prídu raz a potom sa už nevrátia. Vytvoriť vlastný vernostný program alebo aplikáciu stojí 10 000 eur a trvá mesiace. Pre malých a stredných podnikateľov je to náklad, ktorý si nemôžu dovoliť. Z Vexo to máte pripravené okamžite bez komplikácií, bez vstupných nákladov. Zákazníci, ktorí u vás nakupujú, získavajú vďaka Vexo odmenu za každý nákup, čím posilníte ich vernosť atraktívnymi odmenami. Získaný cashback za každý nákup sa môže stať oveľa viac než len odmenou. Cashback odmeny si zákazníci môžu napárovať na hodnotu najlepších aktív na svete, ako je Bitcoin, zlato alebo indexe S&P 500, alebo ich nechať jednoducho vo fiat mene. Vexo vám poskytne komplexný zákaznícky systém s vernostným programom. Máte tak prehľad o svojich zákazníkoch a ich nákupnom správaní, môžete ich dodatočne odmeniť a potešiť na ich narodeniny, alebo si s nimi budovať vzťah prostredníctvom e-mailových, SMS kampaní či notifikácií priamo v aplikácii Vexo. Odmena pre platiacich zákazníkov je vypočítaná z vopred dohodnutého rabatu. Vexo vám vystavuje faktúru za využívanie týchto služieb vo vopred dohodnutej percentuálnej výške až potom, ako u vás zákazník nakúpi. Takto získavate zákazníkov, ktorí sa k vám vracajú častejšie, priemerná hodnota nákupu rastie a vaša prevádzka sa odlišuje od konkurencie modernou formou odmeňovania. Celý systém je transparentný a jednoduchý. V reálnom čase vidíte prehľad všetkých transakcií a cashbackov, ktoré ste poskytli. Vaša prevádzka sa zároveň zobrazuje v aplikácii na mape partnerov, kde vás zákazníci ľahko nájdu. Profil si pritom spravujete sami, od fotografií a popisu cez otváracie hodiny až po špeciálne akcie a benefity. Vďaka tomu môže váš profil fungovať ako alternatíva webovej stránky. S programom Vexo Partner môžete do zákazníckeho systému pozvať všetkých svojich zákazníkov. Stačí otázka pri pokladni: máte náš zákaznícky program? Za registráciu vo vašej prevádzke získate aj odmenu v podobe affiliate systému, ktorý vám prináša províziu zo všetkých nákupov týchto zákazníkov u ďalších Vexo partnerov. Vo Vexo Partner aplikácii si zároveň budujete vlastné CRM. Máte tak databázu zákazníkov, ich nákupné správanie a možnosť posielať im personalizované kampane. Zapojte sa do Vexo vernostného programu novej generácie a získajte náskok pred konkurenciou. Budujte lojalitu u svojich zákazníkov a oslovujte nových. Vexo, viac ako cashback.